Je 1 hodina, ale taký mám pokazený režim, že vôbec nie som unavený. Ale zajtra ráno som o 6. Takže uvidíme, ako sa mi podarí zaspať a zajtrajšok bude naozaj zaujímavý. Dobrú noc. Dobré ráno. Pamätáte, ak som hovoril, že mám taký zlý rytmus? A asi o 2:00 som zaspal. Teraz je 6. Dan, tschüss. A do školy. Ako každý deň. Niekedy na bicykli, niekedy busom, niekedy autom, ale najradšej kráčam. Pozrite na to, jak je vonku pekne. Toto, moja telesná, tu, ruksak. Ideme, uvidíme, čo z toho bude. S1 nach Plochingen. Nächste Station Eningen. Teraz ľudia, 11 hodín škola. 11 hodín školy. Mňa úplne trafí z tohoto. Prvých 5 hodín za sebou, teraz 2 hodiny pauza, ešte 4 hodiny. A kým naša trieda latinčinu, ja idem na kebab. Vieš, tuto robia asi najlepší kebab v meste. Aké dobré, ale tak veľa mesta do toho dávajú, to je super. Z tých, zatiaľ čo som mal tých 5 hodín, z toho 3 boli suplované, to ma úplne nahnevalo. A na tej jednej z tých suplovaných som si rozložil statív, na stole statív namierený len na mňa a natáčam seba, ako si robím opravu z matiky. A po hodine za mnou dojde ten učiteľ z toho suplovania a hovorí mi, že by som si mal dať písomnú žiadosť na riaditeľstvo, že chcem natáčať v škole. Lebo že minule na niekoho zavolali policajtov, keď v škole natáčal, či fotil, či čo. A pri tej príležitosti som urobil takéto kartičky, ktoré to podľa mňa celé vystihujú. Ako to vidím ja. Ako to vidia oni. A ako to v skutočnosti vyzerá. Dobre, tak ja už si musím ísť do školy. Tak zatím. Tak, nakoniec to nebol až taký zlý deň. Síce som mal akože 11 hodín školy, že 17:10 som končil, ale z toho 3 hodiny boli suplované, 2 hodiny som mal prestávku na kebab a úplne sme to zakončili na informatike, keď sme šli. Máme 2-hodinovku informatiky, ktorá je úplne že nepovinná. Teda, keď sa tam prihlásite, tak tam musíte chodiť, ale nie, že to nepovinné. A išli sme s učiteľom na zmrzlinu. Jaká halus? A kto tú zmrzlinu zaplatil? Presne tak, učiteľ zaplatil zmrzlinu. Takže, pecka. No a zmrzlina sa darmo, čo je krajšie. A pokiaľ pozeráte toto video, tak sa mi to podarilo a natočil som ďalšie. Vidíme sa zajtra. Majte krásny deň. Čaute. Ešte nakoniec sme to zakončili na informatike, ktorý je nepovinný predmet. Ty už začali na zmrzku. Oh yeah, oh yeah. A viete, kto nakúpil tú zmrzku? Učiteľ z informatiky. Oh yeah, takže cool deň, cool deň.